Ahojte, vítam vás na dnešnej hodine. Dúfam, že si dobre zacvičíte, bude to taká kratšia flow, tak poďme rovno na to. Začneme v strede podložky, pokrútime hlavou do jednej strany a do opačnej. Kľudne si zavrite oči. Plynule dýchajte svojim nosom, skúste podsadiť pánvu. Zastaň v strede. Hlava je vzpriamená s výdychom. Ideš brádou k hrudnej jamke. Nádych otváraš, ramena dozadu, hlava ide vzpriamene hore a s výdychom opäť hlavu, brádu tlačíš k hrudnej jamke. Ešte posledný krát. Nádych nosom, skús podsadiť pánvu, spevniť pánvové dno, výdych. Ešte hlava doprava, do stredu, doľava, stred, posledný krát. A s výdychom ľavá strana uvoľni hore ruky, nádych. Spoj dlane, prepleť prsty, vytlač ruky smerom hore. A s výdychom a cez rovný chrbát ideme do predklonu. Uvoľni ruky. Uvoľni ramená, pohyb s nimi do jednej, do druhej strany. Nechaj hlavu voľne padnúť medzi ramená. Prepleť prsty za chrbtom. A poď do rovného predklonu. Vytiahni ruky čo najvyššie hore. Hlava je v predĺžení. Naťahujeme zadné stehná, lítka. Ešte posledný nádych. A s výdychom uvoľním. Nechám ruky pohybať do strán. Preplete ešte raz prsty. Zatlačte ich smerom dole. Tvár, alebo teda oči pozerajú na prsty. Nádych. Pozriem na začiatok svojej podložky. Ľavá noha ide dopredu. Ideme hneď bojovník 2. Pozriem dopredu. Ľavá ruka ostáva vpredu. Ideme polkruh dozadu. Pravou rukou naťahujem. Skontrolujem si postoj. Či moje práve koleno je v jednej línii s ľavým členkom. Naťahujem obe ruky dopredu. Zatiaľ si ukazujeme, pôjdeme potom plynulú flow. Pravou rukou sa vrátim naspäť dopredu. Obe dlane na podložku. Ideme doska. Ideme polovičný klik dole. Vrátim naspäť. Nádych, strecha. Pozriem medzi dlane. Doska. Pokrčím kolená. Sadám na päty. Stále mám kolená nad podložkou. Vytlačím zadok hore. Pozriem medzi dlane, vykročím ľavou nohou dozadu. Pravá ruka ide polkruh dozadu a som hneď v bojovníkovi 2. Vrátim sa naspäť. Obe dlane na podložku. Zadná noha do dosky. Polovičná doska. Vytlačím sa hore. Strecha. Nádych. Pozriem medzi dlane. Zadok. Vytlačím dopredu. Doska. Krčím kolena. Tesne nad podložkou. A vytlačím sa hore do strechy. Ešte 2 kola. Už pôjdeme v rytme dýchu. Nádych. Vykročím ľavou nohou dozadu. Pravá ruka ide polkruh dozadu. Bojovník 2. Vrátim naspäť. Obe dlane na podložku. Doska. Polovičný klik. Vytlačím hore. Strecha. Nádych. Pozriem medzi dlane. Zádok chrbát tlačím do dosky. Krčím kolená. Sadám na päty. A vytlač hore zadok. Do strechy. Vykročím ľavou nohou dopredu. Práva ruka. Polkruh. Dozadu. Bojovník 2. Hneď idem naspäť na podložku. Doska. Polklik. Vytlačím naspäť hore. Strecha. Plynule dýchaj, ak sa ti dá nosom. Chrbát. Ide dopredu. Sadám na päty, krčím kolena. A strecha. Uvoľni, predýchaj 2 nádychy a výdychy v streche. Pôjdeme druhá strana. Ja sa len otočím, aby ste ma lepšie videli. Plynule dýcham. Takže dúfam, že sme si to zapamätali.
Poďme 4-krát. Nádych. Vykročím pravou nohou do bojovníka 2. Ľavá ruka ide dozadu, polkruh. Bojovník 2. Nádych. Obe dlane na podložku. Doska. Polovičný klik. Vytlač hore. Ak potrebuješ, použij kolena. Strecha. Tlačím chrbát dopredu. Krčím kolena. Sadám skoro napätý. Vytlač do strechy. Pozri medzi dlane. Pravou nohou. Medzi dlane. Ľavá ruka ide dozadu, polkruh. Bojovník 2. A hneď obe dlane na podložku. Doska. Polklik. Vytlač hore. Strecha. Pozri medzi dlane, ideme dopredu, polkruh. A sadám napätý. Vytlač do strechy. Pozri medzi dlane. Pravou nohou vykročím. Ľavá ruka, polkruh. Bojovník 2. Vrátim naspäť. Obe dlane na podložku. Doska. Polklik. Vytlač hore. Strecha. Pozri medzi dlane. Vytlač chrbát dopredu. Krčím kolena. Zadok nad pätie a strecha. Posledný krát. Pozri medzi dlane. Pravou nohou vykroč. Ľavá ruka, polkruh medzi. Dozadu. Ľavá ruka naspäť. Ja tu mám opicu pri sebe, tak ma rozhodila. Obe dlane na podložke. Polklik. Vrátim naspäť. Strecha. Vytlač hore. Pozri medzi dlane. Ideme polkruh dopredu. Krčím kolena. Sadám tesne nad pätu. A uvoľním v streche. Predýchaj. Ešte 2 nádychy a výdychy. Oddychnem. Skúšam púšťať hlavu nižšie medzi ramená. Pozriem medzi dlane. Vykročím pravou nohou dopredu. Zadná noha ostáva na špičke. Ideme vysoký výpad. Ruky naťahujem dopredu. Hlava je v predĺžení chrbtice. A pôjdeme ľavou rukou dozadu. Vytáčam len zadné chodidlo. To znamená, práva noha ostáva v tej istej pozícii. Kľudne sa pozri dozadu. Pôjdeme nádych. Dopredu pôjdeme ešte 4-krát v tempe. Výdych. Ľavá ruka dozadu. Nádych, vytáčam len na špičke. Výdych. Ešte 2. Nádych. Pravá noha sa vôbec nehýbe. Posledný krát. Výborne, ostaň bojovníkovi 2. Vystieraj predné koleno. Ľavú ruku si polož na kríže. Trojuholník. Naťahuj sa čo najviac dopredu. Predné koleno vôbec nemusí byť úplne vystreté. Kľudne jemne pokrč. S nádychom krčím predné koleno pod dozadu, lúkostrelec. Ľavú ruku, ak sa vám dá, ťahaj čo najviac. Na kríže, alebo si ju ťahaj dole po stehne. S nádychom. Práva ruka ide z vnútornej strany chodidla. Ľavú vyťahni čo najvyššie hore. Kľudne zavri oči. Obe dlane na podložku. Odrazím sa od zadnej nohy. Poď rovnovážny bojovník. Skús nechať špičky prstov na podložke. Zadnú nohu napni čo najviac, ako sa ti dá. Ak zvládaš, poď skúsiť koordináciu. Zapež ruky. Hlava je v predĺžení chrbtice. Kľudne pokrčené predné koleno, tak ako ja mám. Aby ste mali väčšiu stabilitu. Vydrž ešte 2. 1. Poď hore kolenom nádych. Vyťahni ruky čo najvyššie hore. Podsadená panva. Skús prekrížiť ľavý členok cez práve stehno. Ak sa ti podarí, skús pokrčiť predné koleno o niečo viacej. Stále, ak si pozeráš, trub mám v jednej línii. Vôbec sa nehýbe, hýbala som len nohou. Poď hore nádych. Spojím. Stoj spojný.
Hore ruky, nádych. Hlboký predklon, výdych. Pôjdeme flow. Rovný predklon, ruky na stehná alebo na podložke. Obe dláne na podložke. Skočím, alebo pravá ľavá noha dozadu. Doska. Krčím lakte. Klesám dole. Vysoká kobra, nádych. Stiahni zadok. Pevné brúško. Strecha. Vykročím. Ľavou nohou dopredu. Ja sa otočím. Vykročím ľavou nohou. Zadná noha je na špičke. Vytiahni ruky dopredu. Opäť vysoký výpad. Pôjdeme to isté na druhú stranu. Sleduj. Koleno. Členok v jednej línii. S výdychom. Len vytáčam zadnú nohu na chodidlo. A s polkruhom sa vrátim naspäť do vysokého výpadu. Hlava a ruky sú v predĺžení chrbtice. Pôjdeme ešte 4-krát. Výdych. Nádych. Výdych. Hýbem len zadnou nohou. Posledný krát. Výdych. Vystieram predné koleno. Naťahujem sa dopredu. Pevné brúško. Dýcham do hornej hrudnej časti. Ešte 2. Kľudne sa usmej. Zavri oči. Krčím predné koleno pod dozadu. Lukostrelec. Práva ruka opäť buď na krížoch alebo ťahážu. Dole po stehne. Čokoľvek ti vyhovuje viac. Ešte jeden nádych. A s výdychom. Kladiem ľavú dlaň z vnútornej strany chodidla. Práva ide zvislo hore. Kľudne zavri oči. Vychutnaj si to. A ešte jeden nádych. S výdychom pozriem. Na začiatok podložky, obe dlane na podložke, odrazím sa od zadnej nohy. Rovnovážny bojovník, skúste napnúť špičku pravej nohy, mierne pokrčiť ľavé koleno. Možno máte dostatočnú stabilitu a natiahnete ruky buď za chrbát alebo dopredu. Podržte čo najviac tejto rovnováhe. Napnutá práva špička. Ešte 2. 1. Poď pomaly hore. Ťahaj koleno čo najvyššie. Hore. Ak zvládaš rovnováhu, skús zavrieť oči. Čo to povie? Podruž ešte 2. 1. Prekríž pravý členok cez ľavé stehno. Ak môžeš, vyťahni ruky čo najvyššie hore. A poď do mierneho drepu. Ak zvládaš, kľudne môžeš ísť až úplne dole. Hýbem len mojou ľavou nohou. Podrž ešte 2. 1. Poď hore. Stoj spojný alebo na šírku bedier. A pôjdeme ešte jeden flow. Hlboký predklon. Výdych. Rovný predklon. Nádych. S výdychom ľavá pravá noha do dosky alebo skočím. Klik. Vysoká kobra. A strecha. Vykročím dopredu ľavou nohou. Položím práve koleno na podložku. Vytočím sa na právom kolene. Ľavá noha ide do predĺženia. Skontrolujte si, že máte práve koleno s ľavým chodidlom v jednej línii. Pravú ruku na podložku. Skúste si narovnať, aby ste mali jednu líniu. Práva dlaň, práve koleno a ľavé chodidlo. Ľavá ruka ide hore. V podstate pánvu vytlačte ju dopredu. Skúste stiahnuť pánvové dno. Preneste váhu na pravú ruku a ľavú nohu a skúste zodvihnúť práve koleno z podložky. Ak sa vám dá, skúste celú nohu. Ak nie, nechajte právu špičku na podložke. Ešte jeden nádych a s výdychom položím. Vytočím sa na koniec vašej podložky. Práve koleno je na podložke. Ľavé koleno tiež. Zatlačím špičky do podložky.
Rovný chrbát. Opäť nechceme mať prehnuté kríže. To znamená podsadená panva, hlava v predĺžení chrbtice. Nádych, zodvihnem kolená z podložky, strecha, výdych. Vykročím pravou nohou dopredu, položím ľavé koleno na podložku, buď si nechajte špičku ľavej nohy na podložke, alebo priehlavok, čokoľvek vám vyhovuje. Buď ťažšia verzia dlane na podložke, alebo ľahšia, ruky v bok. S nádychom panva ide dopredu, pozor na koleno. Ak máte problém s kolenami, nechoďte kolenom preč prsty, ale ostávajte v jednej línii. A s výdychom vystieram. Opäť, nevysúvam sa do ľavej strany, ale ostávam v strede. Poďme ešte 3-krát nádych, s výdychom vystri. A chceš väčší rozsah, kľudne sa daj dozadu, nádych a výdych. Posledný krát, výdych. Ostaň v pozícii, uvoľni chrbát, pusti hlavu čo najbližšie ku kolenu. Ostávam na ľavom kolene. Idem bočný výpad na kolene. Hore ruky nádych. Podsať pánvu. Skúsi narovnať, aby špička tvojej pravej nohy a koleno boli v jednej línii. Ešte jeden nádych. S výdychom ľava dlaň ide tiež do jednej línie. Práva ruka je zvislo hore. Podsadená pánva. Predýchaj ešte 2. 1. Skús odvihnúť ľavé koleno, ak sa ti dá, celú nohu. Ak nie, špička ľavej nohy môže ostať na podložke. Uvoľni. Otoč sa na začiatok podložky. Obe kolena na podložku. Poď ruky hore, nádych. Prepleť prsty. Vytlač dlane smerom hore. Opäť vystretý chrbát. Podsadnutá panva. Poď cez rovný chrbát smerom dopredu. Uvoľni, dieťa. Polož si ruky na kríže alebo na podložku, kdekoľvek chceš. Natiahni ruky dopredu. Predlaktia sú na podložke pod vašimi ramenami. Zatlačím špičky na nohách do podložky. Vytlačím sa hore do delfína. Hlavu a ramena tlačím dozadu, čo najbližšie ku svojim stehnám. Ak sa vám dá, kľudne prikročte bližšie. Ak by sa vám podarilo položiť celé chodidlá na podložku, tak je to super. Podrž ešte 2. 1. Položím kolena na podložku. Sadnem na päty. Kľudne špičky k sebe. Kolena mierne od seba. Ruky hore, nádych. Spojím dlane pred srdcom. Výdych. A ja vám ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že takáto kratšia hodina bude fajn. Prajem vám pekný deň. Namaste.